Nevidím to. U sebe to nevidím. Tak, dobrý den všichni. My vás jenom informujeme o tom, že teď prochází test a za 10 minut se připojíme. Test 1, 2, 3. 1?
Funguje? No jasně. Ale třeba ještě vypnitě. Tak, dobrý den, zdravíme vás z Prahy, z prvního webináře o novém kryptu a jsem tady spolu s kryptoodborníkem a spoluzakladatelem Super Franku a spoluzakladatelem celého projektu Igorem Powerem. Jmenuji se Marie Fim, stojím za PR a marketing strategii celého projektu a spolu s Rubicon PR podporujeme i spuštění projektu Superfrank a nedávné listování Superfranku na dvou globálních burzách. Vítám vás, Igore. Dobrý den. Igor Power se věnuje oblasti e-commerce už od konce 20. století, teda roku 1996 a je jedním z nejstarších členů kryptokomunity v Česku a na Slovensku, ve které působí aktivně od roku 2010 a mezi jeho nejznámější počiny v této oblasti patří například i zavedení krypta a teda bitcoinu jako alternativního platidla v Alza. To určitě víte i tu společnost.
Mnoho času Igor taky strávil v Asii a ve Švýcarsku, kde radil bankám a fondům a taktéž i soukromým korporacím s přístupem k této nové vyvíjící se ekonomice, teda kryptoekonomice. A předtím, než začneme celý ten webinář, tak bychom chtěli upozornit na to, že celý obsah webináře není jakoukoliv formou investičního doporučení ani finanční rady. Předtím, než se dostaneme k prezentaci Superfranku, tak bychom vám chtěli představit pana Powera a říct i něco o jeho odborní expertíze. Mám pro vás první dotaz. Jak jste se dostal ke kryptu a konkrétně k blockchain technologiím a jaké byly vaše první projekty v této sféře? V podstate vyplynulo to nejak prirodzene, ako som matematik a kryptograf, takže ku kryptoprojektom som sa dostal už v skorých 90. rokoch, ešte skôr ako v podstate toto celé súčasné krypto okolo blockchainu vzniklo, teda okolo Bitcoinu vzniklo. Od roku 96 pôsobím v e-commerce. Moja diplomová práca sa volala obchodovanie na internete, pretože slovo e-commerce ešte neexistovalo v tom čase. A nejakým spôsobom prirodzene skrz platobné systémy som sa dostal k rôznym projektom v oblasti digitálnych peňazí, digitálnych aktív. A viac menej jediný z nich, ktorý sa uchytil do dnešných dní, tak bol Bitcoin a celá tá infraštruktúra okolo neho. V roku 2010-2011 som vytváral prvé e-commerce systémy, zrejme aj na svete, ktoré prijímali platby v tom čase iba Bitcoinom. Bitcoin bol veľmi dominantná kryptomena, väčšina tých kryptomien z daných čias už neexistuje. A neskôr sme pracovali na technologických veciach, ako také možno pre niekoho zaujímavé, nezaujímavé, ako homomorfické kryptovanie a kryptonode protokol, ako veci od Nikolasa von Saberhagena a podobne. A možno také mediálne zaujímavejšie veci. V 2017 som pracoval na zavádzaní platby kryptomenami do Alzy, lebo tých kryptomen bolo viac, nebolo to len Bitcoin. A zároveň ten projekt ako troška v tieni tých platie boli tam aj umiestnenie ATM-iek kryptomenových, to znamená takých tých kryptobankomatov, kde sa dajú vymeniť peniaze za krypto a naopak na pobočkách Alzy. Takže možno toľko na začiatok. Ale když se bavíme o roku 2010, tak vlastne nevíme nic ani o hrozbách krypta, ani tolik toho, kolik víme teď o nějakém potenciálu. Kde jste viděl ten potenciál u Bitcoinu přímo nebo u blockchain technologii tehdy? Celkovo ta technologie ma zaujímala sama o sebe a v podstatě zaujímavé bylo na něj to, že to byla jedna z prvých a jedna z mála, která se jako reálně uplatnila v reálnom světě. Treba si představit, že v tom čase v podstatě se okolo těch kryptomien pohybovalo len pár nadšencov a stále sme boli vo fázi tej, že nebrali sme to úplne vážne, ako tak, jak teraz proste nikto si nevedel typicky predstaviť, že Bitcoin môže niekedy stať $1. Ako v žiadnom prípade nie 69 tisíc, to bolo proste nepredstaviteľné. Typicky neexistovali napríklad testnety, pretože všetko sa testovalo akože live. Bola bežná vec, že niečo ste testovali a proste zavolal kamaráda, alebo vy ste zavolali kamarátovi, že pošli mi pár, ja neviem, 100 bitcoinov, lebo potrebujem niečo otestovať. Ako dnes to už nie je tak zvláštne, ale vtedy to proste bolo faktické. A tie bitcoiny de facto ľudia si ako nevážili, lebo tá mena naozaj, keď to povieme úplne na rovinu, tak vznikla z ničoho, ako out of the thin air, a hodnotu jej dal až ten dopyt po nej. To znamená, vtedy naozaj ako na fórach boli ponuky, že ja neviem, predám 1000 bitcoinov za $20 a tak ďalej. To je proste tá doba. A dalo by sa říct, že ste si toho bitcoinu ani nevážil vy? Měl jste nějakou takovou historku nebo konkrétní případ, který můžete uvést? Slyšela jsem o tom, že hodně máte rádi kávu v týmu, nebo vlastně i vy konkrétně.
No, ono vlastne vážili ste si to do úrovne toho, za koľko ste to vedeli získať. To znamená, keď niečo viete teraz kúpiť na ulici za 1 dolár, tak si to vážite ako za 1 dolár. A že to bude o 20 rokov stáť 100 tisíc dolárov, tak vás proste ani nenapadne. Takže áno, máme taký interný rebríček medzi komunitou ušov, že ako kto spravil potenciálne v minulosti najväčšiu hlúposť, dlhý čas som viedol s mojou kávou za 50 bitcoinov a nebola ani veľmi dobrá, akože musím povedať. Ale treba to brať ako vo svetle toho času, keď sa to odohrávalo, takže naozaj to malo túto hodnotu, dneska to má inú, ale nikto nemohol vedieť, ako, jak to dopadne. Áno, letujete to spätne? Nie. Ako v danom čase proste to nebol problém. Ako keby ste mali ľutovať všetko, čo ste spravili do minulosti, tak celý život niečo ľutujete a to zvrste sa. Áno. Vy ste zmínil Alzu a měl ste nejaký iné další vaše projekty v oblasti kryptoměn? Ako som spomínal, bolo toho viac, v podstate aj z technologickej časti, aj z e-commerce časti. Rád sa venujem prepájaniu toho technologického sveta do reálneho sveta, pretože s tým obvykle, ako ajťaci majú problém, ako ajťaci si žijú v tom svojom svete a majú typicky predstavu, že Linux je super operačný systém, čo je, ale je od ajťakov pre ajťakov. A pre bežných ľudí je ideál také tie Apple a iPhony a takéto veci, kde stlačíte jedno tlačítko a to funguje. Akože. Ale, takže môjim v podstate najväčším snom je ako adopcia tých kryptomien pre general public, aby proste tak ako sa, dajme tomu, naše babky naučili pracovať s internetovým bankovníctvom, tak ideál je, aby sa naučili pracovať aj s kryptomenami, čo zatiaľ reálne ako možné nie je. A ja doufám, že se naučili všichni vlastně pracovat s tím internetovým bankovnictvím. A nebo se naučí hodně, hodně brzy. Tak už strašně veľa lidí se naučilo. Takže. A co se týče toho vašeho cílu, tak jsme vlastně tady i proto dneska, abychom přiblížili ten kryptosvět tomu reálnému tradičnímu fiat světu. A budeme se bavit hodně o produktu, který takový cíl přináší se sebou. A zeptám se na začátek vaše spolupráce s majiteli společnosti Wooden Company, protože oni taky vlastně stojí za tím začátkem superfranků. V čem jste tehdy viděl přínos této spolupráce? A v čem ho vidíte teď? Wooden Company je firma, ktorá je dlhú dobu na trhu a je veľmi rešpektovaná a solidná. Je vyše 30 rokov na trhu, pod správom až 4,5 miliardy dolárov. Za mňa v krypte chýbajú projekty, ktoré by boli dôveryhodné a spoľahlivé. V prípade, že sa dáte, že vytvoríte projekt spoločný s majiteľmi takéto spoločnosti, tak de facto odpadávajú otázky okolo spoľahlivosti toho projektu. Ako pokiaľ nejaký projekt vytvoria dvaja anonymní ajťáci, tak existuje veľká pravdepodobnosť, že ich to proste počase buď prestane baviť, alebo sa zbalia s peniazmi a odídu. Je to bohužiaľ ako v krypte tým, že tam začalo natekať veľké množstvo peňazí, tak sa objavuje aj veľké množstvo podvodov. To je logické, bolo to v každom odvetví. A za mňa je ale potrebné, tak ako sme, ako sa postupne, dajme tomu e-commerce, dostala na nejaké štandardy a nejaké fungovanie a zvýšila sa adopcia tých vecí, proste zvýšila sa adopcia ľudí, ktorí nakupujú cez internet, tak to isté momentálne chýba v krypte. A možno, že pôvodný ideál ako takých tých hardcore krypťákov bolo, že jeden deň tu máme ako nejaký fiatový svet a druhý deň odtlačíme veľké tlačítko a odrazu tu bude čisto kryptosvet a všetko bude ideálne a žiadna nutnosť dôveryhodnej tretej strany a takéto veci, ale skôr si myslím, že nie je to reálne, skôr sú to také tie malé schodíky, ktoré musíme absolvovať, to znamená postupným prechodom sa dostaneme k nejakému tomu kryptiackému ideálu. Ano. A dalo by se teda říct, že Wooden Company v tom případě je takovým real estate etablovaným partnerem, důvěryhodným a zároveň jste teda vy technickým garantem toho projektu. Ano, přesně tak. Ano. Máte i nějakou pozici, jsem četla, že jste chief technology officer, staráte se teda o důvěryhodnost technologií
za tímto projektem. Chápu to správně? Ano. Ano. Tak co teď víme o Superfranku i z momentu toho spuštění je to, že je to digitální token, je to nový kryptoprodukt, který je 100% krytý švýcarským frankem a prémiovými nemovitostmi. A píše to taky i o tom, že cílová skupina toho projektu na svém webu, že cílová skupina tohoto projektu se může hodně lišit. Tak já bych se vás chtěla zeptat, jak byste popsal podstatu toho projektu pro někoho, kdo se v tradičním fiat světě orientuje velmi dobře, ale zároveň krypto je pro něj neúplně velké neznámé, ale něco nového. V podstatě jedná se o kryptomenu, ktorá je na rozdiel od väčšiny kryptomien krytá reálnymi aktívami vo forme, ako ste už spomínali, koša švajčiarského franku a prémiových komerčných nehnuteľností, aby sme upresnili. V podstate sa jedná o premietnutie tých nehnuteľností do toho digitálneho sveta. Doposiaľ väčšina tých kryptomien nie je krytá ničím a typicky ako pre ľudí z fiatového sveta to nie je úplne predstaviteľné. Akože jedna z ich prvých otázok je, že obvykle v kryptosvete, že čím je ten Bitcoin teda krytý, alebo čím je Ether krytý, alebo čím je niektorý token krytý, stablecoiny. A je veľmi ťažké im vysvetliť, že v podstate ničím. Ale na druhej strane treba povedať, že aj fiat meny nie sú kryté už ničím od 1971. Čiže tu v podstate premietame reálne podkladové aktíva do toho, že ten token je naozaj krytý. Ako do cirkulácie púšťame len tokeny, ktoré sú 100% kryté tým košom podkladových aktív. Áno. Zeptám se ještě, víme tu hodnotu těch nemovitostí teď, ale proč byl vlastně vybrán švýcarský frank? Taky kvůli stabilitě? Švajčiarský frank je vo všeobecnosti jeden z nejstabilnějších fiat systémů, jako funguje už vyše 40 rokov, len pre zaujímavosť, 400 rokov, pardon, len pre zaujímavosť, priemerná životnosť fiat měn je 21 rokov iba. To je jedna vec. Druhá vec je, že v podstate celý ten kryptosvet vznikol ako taká opozícia voči tomu, čo predstavuje dolár súčasný. Dolár je stále hegemonom fiat sveta. A je preto paradoxné, že používame kryptomeny, ktoré sú kryté v princípe výhradne dolárom. Ako teraz sa nebavíme o nejakých okrajových projektoch, kde je ten market cap veľmi nízky, ale keď si uvedomíme, tak v podstate z oblasti stablecoinov, lebo to sú väčšina mien, ktorá je ako krytá niečím, tak vlastne sa bavíme viac menej výhradne. Ešte rok dozadu sme sa bavili o tzv. Veľkej štvorke, kde je USDT, USDC, BUSD a DAI. Všetko sú to kryptomeny kryté dolárom. A momentálne BUSD, USDC a DAI tie projekty už určitým spôsobom declineujú, neviem, jak sa to povie, ako upadajú. A stále Tether je krytý výhradne dolárom. Dolár má ako fiat mena má svoje problémy, veľmi vážne, ako v poslednom čase. Existuje k tomu mnoho takých vtipkov a memečiek, akože že to je proste kontrolované jedným nódom a 60% bolo emitovaných za posledný rok a tak ďalej, ako vôbec minci v obehu a že je to proste shitcoin a tak ďalej. A je teda v podstate paradoxné, že krypťáci si vytvorili nástroj, ktorý je krytý v princípe niečím, čo bolo ich nepriateľom. A druhá možnosť bola euro, čo ako je určitým spôsobom za mňa ako synteticky vytvorená mena, ktorá spája regióny s rôznou rýchlosťou ekonomiky a je len za mňa otázka času, kedy bude sa dostať do veľmi vážnych problémov. A preto sme v podstate zvolili švajčiarsky frank ako symbol stability určitým spôsobom. Áno, probrali sme teda stabilitu a svým spôsobom dôveryhodnosť. V popisu produktu všude píšete, že sú tam ešte dva pilíře. Je to růst a je to transparentnosť.
Můžete nám něco prozradit i o tom, jak vnímáte ten růst okolo toho projektu? Začal bych možno s tou transparentnosťou, lebo to nejak tak logicky nadvezuje. Transparentnosť bola jedna z vecí, ktorú som považoval za mimoriadne dôležitú. Ako keď si uvedomíme, tak väčšina kryptomien má s transparentnosťou, napriek tomu, že bežný general public má inú predstavu, tak väčšina kryptomien má s transparentnosťou dosť problémy. Ako netýka sa to, dajme tomu Bitcoinu, ktorý v podstate krytie nemá žiadne, ako sme si vraveli, a má jasné pravidlá vydávania. Nebol žiadny pre-mining, neexistujú nejaké skryté peňaženky, ktoré by mohli obsahovať nejaké významné sumy. Je jasne daný počet, ktorý bude konečný. Hej. Už väčšie problémy nastávajú pri Ethereu, kde ten pre-mine nejaký bol. Môže byť mintované, nie je daný konečný počet. Väčšina ľudí má veľmi matnú predstavu, akým spôsobom sú napríklad určované aukčne gasfička, akým spôsobom sú spaľované a tak ďalej. A už u úplných problémov sa stretáme u kryptomien, ktoré sú kryté nejakým podkladovým aktívom. Zasa použijem pojem všeobecný stablecoin, kde napríklad pri Tethere sme dlhé roky videli len jednu kopiu z faxu, kde nejaká banka tvrdila, že ako Tether má niekde uložených 1,5 miliardy dolárov. Kopia z faxu na úrovni toho, čo si vo Photoshope vyrobíte za pár minút. Neskôr New Yorkský prokurátor donútil Tether čiastočne rozkryť ako štruktúru tých podkladových aktív, nikdy nebola transparentná a dozvedali sme sa zaujímavé veci svojho času, ako myhli sa informácie o akciách Evergrande, čínskeho developera, ktorý je vo vážnych problémoch svojho času. Následne tam boli problémy s tým, že výška tých podkladových aktív nezodpovedala tomu, čo bolo uvoľnené do obehu a tak ďalej. Takže toto považujem za vážny problém, alebo nemôžete ako v transparentnom prostredí pracovať de facto s netransparentnými projektami. A preto sme sa snažili vytvoriť projekt, kde by bola tá transparentnosť absolútna. To znamená, máme transparentný účet, kde v reálnom čase vidíte, koľko podkladových aktív je na tom účte a voči tomu zároveň sa dá pozrieť, koľko tokenov bolo emitovaných do obehu. A to krytie je vždy viac ako 100%, respektíve môže dosiahnuť 100% minimálne. Já se vás ještě tady zeptám u té transparentnosti na ten účet. Čerpáme ta data vlastně z vašeho webu. A když se podíváme na tu část transparentnosti, tak tam vidíme ten transparentní účet. Znamená to, že celá ta částka, která je tam uvedená, já se teď podívám, kolik tam toho je a ještě vám tu částku konkrétní řeknu, je tam 556 tisíc švýcarských franků. Znamená to, že jsou to všechny prostředky, které jsou okolo toho superfranku teď, které byly... Ano. Treba si uvedomiť, že my sme v podstate vývoj toho produktu dokončili rado asi pred 14 dňami, kde sme zabezpečili v podstate likviditu na sekundárnych trhoch, zalistovali sme to na viacerých búzach, ako napríklad Coinsbit a P2B, a tým pádom sme držiteľom tokenov umožnili ich zmenu za akékoľvek krypto alebo vlastne aj za fiat ako v rámci podmienok tých búrs KYC AML. A veríme, že sa tá suma bude zvyšovať postupne. Áno, a co sa týče toho rústu u nemovitosti, je to asi zase transparentní. Tam už víme, že když se nakoupí nemovitost v nějaké prémiové lokalitě a bude pak z něj komerční nemovitost, tak je to docela jasné, jak ten růst bude probíhat. Jak vidíte vývoj Superfranku z pohledu růstu jakožto celého projektu, celého tokenu a taky z pohledu švýcarského franku? V podstate nehnuteľnostná zložka, ktorá je v tom tokene, má na starosti viac vecí. Ako osobne považujem komerčné nehnuteľnosti za významný hedge voči výkyvom fiatu. To znamená, aj v dobách, keď, dajme tomu, fiat mal vážne problémy s infláciou a tak ďalej, tak
nehnuteľnosti si svoju hodnotu podržali. A na druhej strane táto zložka umožňuje potenciálny rast, samozrejme v prípade nejakých problémov aj prípadný pokles hodnoty toho tokenu. Fungovať budeme veľmi podobným spôsobom, zase transparentne a veľmi podobným spôsobom, ako poznáme z Fiat sveta. To znamená, raz ročne bude prebiehať audit renomovaným auditorom koša podkladových aktív a na základe výsledkov toho auditu budeme emitovať tokeny v novej, už auditovanej cene. Áno. Co se týče toho auditu, přejdeme ještě na to. Víme o tom, že společnost Hyken.io provedla audit smart security kontraktů u Superfranku a dostali jste 10 z 10. Můžu se vás zeptat, co to vlastně znamená? Co těch 10 bodů z 10 v praxi bude znamenat pro vás a teď znamená pro vás? V podstate tu sa bavíme o inom druhu auditu, bavíme sa o bezpečnostnom audite smart kontraktu daného tokenu. V dnešnej dobe je dobrým štandardom u dobrých projektov, aby mali bezpečnostný audit, pretože môžu byť akokoľvek dobrí programátori v rámci projektu, vždy je lepšie, keď sa na to pozrie niekto ako nezávislý a ohodnotí. Je za posledný kvartál, ak si dobre pamätám, došlo v oblasti krypta k hackom v objeme viac ako 800 miliónov dolárov, čo je viac ako súčet za predošlé dva kvartály dokopy. Je to celosvetové? Je to celosvetové, samozrejme. V Čechách asi v krypte 800 miliónov dolárov nie je dokopy. Každopádne tie hacky sú časté a bežné. Je to bohužiaľ spôsobené tým, že to odvetvie sa rozvíja a de facto potrebujete stále väčšie množstvo tých developerov, ktorí proste nie sú. A tá úroveň tých developerov, tým pádom, že ich je treba viac a treba ich rýchlo, tak klesá. To znamená, že napriek alebo možno vďaka rôznym automatizovaným nástrojom potom vznikajú projekty a smart kontrakty a kód, ktorý je náchylný na rôzny typ, my tomu hovoríme vulnerabilities, nazývajme to možno hacky. A vzhľadom k tomu, že krypto a blockchain je špecifické tým, že tie peniaze, ktoré, alebo tie hodnoty, ktoré niekde presuniete, tak nie je možné vrátiť. Ako, tak jak v banke, že zavoláte, niekto mi vykradol účet, tak máte šancu, že proste sa to vráti naspäť. Tu na to proste nie je možné. A tým pádom v momente, keď projekt narastie na nejakú veľkosť, tak sa stane terčom útoku a následne sa z neho tie prostriedky vo forme kryptomien proste presúvajú po rôznych blockchainoch a rôznymi spôsobmi. Čiže je to ako dosť obľúbený cieľ útoku. Konkrétne, povedzme, dneska ráno bola nová správa z komunity, že ako ďalší protokol bol vyhekovaný. Zatiaľ je tam objem toho heku $600,000, ale proste stáva sa to, je to bežný jav. Takže security audit smart kontraktu je za mňa podstatná vec. My sme dosiahli v podstate najvyšší možný výsledok, čo sa týka bezpečnosti kódu. A to je asi všetko. Ešte by som možno pripomenul, že Hacken je pre bežnú verejnosť možno menej známa firma, ale jedná sa o špičku v obore security auditov. Je to firma, ktorá napríklad aj burzu Binance upozornila na pomerne kritickú chybu v ich kóde, za čo je aj Binance, aj Changpeng Zhao osobne poďakovali ako skrz sociálne médiá. Znamená to teda, že ste chránení a lidi vlastne, ktoré by si ten token chtěli koupit, jsou chránění z největšího možného počtu procent v rámci toho celkové bezpečnosti. Ano, ano, podle současné úrovně vědomosti, ano. Vím si představit kritické chyby, dajme tomu v rámci ECDS alebo šifrovania po krivkách, ktoré by narušili bezpečnost celého kryptopriestoru, ale to jsme už v úplně jiné rozprávky. Ještě zmíním biznesový audit a účetní audit. Jestli jsou vůbec naplánovány
a taktéž jak často je plánujete provádět? Ako som už spomínal, budeme sa držať štandardov toho fiatového sveta, kde tie audity majú už nejaký formát, majú nejakú štruktúru a auditovať kôž tých podkladových aktív budeme raz ročne. Mm-hmm. Ešte sa zeptám ako laik. Vy ste zmínil, že budete sa držať toho fiatového sveta. Je to dobrý postup pro napolovenou ako kryptoprojekt u auditu? Upresním, budeme sa držať dobrých štandardov fiatového sveta. Čiže to zlé sa pokúsime vynechať a to dobré sa pokúsime implementovať do krypta. Takže za mňa niektoré veci, nie všetko je zlé, nie všetko je unblock, nemusíme všetko vymazať. Ako niečo z toho fiatového sveta sa môžeme poučiť. Ten fiatový svet tiež mal svoje problémy, ako tie fiatové burzy, banky tu nie sú proste 15 rokov, ako je tu Bitcoin, ale sú tu stovky rokov rádovo. A niekam sa to vyvinulo, takže ako za mňa je dobré si zobrať to dobré a zahodiť to zlé. A kdybyste mě vlastně, my jsme zmínili takovou první cílovou skupinu Superfranků, která je více z toho fiat tradičního světa a ne až tak moc se orientuje v kryptu, ale co se týče těch dalších cílových skupin, tak kdybyste je měl představit, které by to byly? V podstate ako sú dané charakteristikami toho produktu. To znamená, že v typicky pre takých hardcore kryptiakov je v rámci kryptosveta pomerne podstatné niekedy si uzamknúť zisky. To znamená, že Bitcoin vám vyletí na nejakú šílenú hodnotu, ktorú sme si v živote nevedeli predstaviť, napríklad viac ako dolár. A vy zistíte, že máte x bitcoinov a teraz niečo by ste z toho radi odpredali a tým pádom ako očakávate, že to asi sa tam neudrží dlho a že to možno klesne naspäť a kúpite to za menej. Takže a musíte to odpredávať voči niečomu. Vo veľmi, veľmi dávnej minulosti sme to odpredávali voči fiat menám, to znamená, ste vystúpili z toho kryptosveta naspäť do toho fiatového sveta. Čo sa časom stalo problémom a momentálne je to veľkým problémom, ako je to časovo náročné, je to náročné na sprocesovanie a stále je to náročné aj finančne. Mm-hmm. Ako, a stále vám hrozí, že proste nejakým spôsobom, tak ako dneska banky bežne mrazia účty, nechcú vám to previesť na kryptoburzu, nechcú vám pripísať peniaze z kryptoburz a tak ďalej, to ako v Českej republike je dosť známe momentálne. Nechcú spolupracovať vôbec s kryptofirmami. To znamená, že ľudia ako neradi sa vracajú naspäť do problémov toho fiatového sveta, lebo ste od nich proste utiekli niekde do krypta, kde sú veci jednoduchšie a fungujú. A preto sme časom v podstate v roku 2014 sa objavil prvý tzv. Stablecoin, čo je v podstate proxy premietnutie dolára nad blockchainom. A časom sa to stalo štandardom a de facto jediná možnosť výstupu bola do tých stablecoinov. Ale ako nejak ten vývoj postúpil a bolo by fajn, keby ste mali možnosť ako uzamknúť si tie svoje zisky v niečom, čo je, dajme tomu, dôveryhodnejšie, prípadne má nejaký potenciál na rast. A teda to znamená, že ten token v budoucnu, si ten človek bude môcť zmieniť za ten švýcarský frank? To už technicky je možné teraz, ako pretože tým, že zalistujete v podstate token na nejakej burze, tak tá burza má jednak široké portfólio ako kryptoaktív, za ktoré to môžete zmeniť a absolútna väčšina tých burz má ako on-rampový a off-rampový akože nástup a výstup do fiatu. A když teda Superfranky je teda teď na B2B, B2B a Coinsby, to znamená to, že B2B, B2B se nastaví svoje podmínky té transakce. Kdyby se ten člověk chtěl změnit, nebude to řízeno nějakým konkrétním standardem, bude to řízeno jenom podmínkami té konkrétní burzy, na která ten člověk je. Ano, a tě burzy se následně riadí podmínkami těch krajín, v kterých fungují. Takže to už jsme se do tohto jsme se dostávali v podstatě posledné 3 roky velmi, velmi silno. Takže tě burzy v dnešní době už jako velmi striktně plní podmínky jednotlivých těch států.
liší se, protože furt mluvíme o švýcarském franku, tak liší se ty podmínky v Česku a například v EU obecně, anebo ve Švýcarsku konkrétně? Podmínky čoho teda? Podmínky myšleno i nejenom směny, to je jasný, že je to podřízeno ta legislativě, ale i toho, co jste teď popisoval, konkrétně přístupů banky nebo přístupu centrální banky států ke kryptoměnám a vlastně. Švajčarsko nie je súčasťou Európskej únie, je súčasťou EHS. Konkrétne, čo sa týka krypta, tak tie zákony vznikali v roku 2018-19. Svojho času bolo asi najďalej v oblasti legislatívy, čo sa týka krypta, ako nie len regulácie, ale aj uznávanie. Ako bola jedna z prvých krajín, ktorá rozumným spôsobom uznala kryptomeny ako aktíva a digitálne aktíva vôbec. A legislatíva je tvorená veľmi prehľadne tam a komunikácia s regulátorom FINMA vo Švajčiarsku je veľmi, by som povedal, príjemná ako oproti regulátorom v iných štátoch. A na základe dotazu a technologického popisu FINMA má aj svoj formulár na webe, kde popíšete svoj kryptoprojekt a oni vám ho presne zaradia, do akých kategórií spadá, čo od vás budú vyžadovať a čo od vás nebudú vyžadovať. Je to záväzné. Mm-hmm. Takže čo sa týka regulácie vo Švajčiarsku, tak príjemná. Určite. Kanton Cug je známy, mimochodom, donedávna taký najchudobnejší švajčiarsky kantón, ale videl potenciál v kryptomenách, takže ako veľmi priateľským prístupom ku kryptu. V poslednom dobe, ale zo strany ako takej tej hardcore komunity a ľudí, čo sa vyznajú v tom, tak zaznievá dosť silná kritika na adresu Švajčiarska, pretože začínajú legislatívnym spôsobom vymáhať tzv. AOPP, čo je travel rule, ako veľmi zlá vec, je to asi na dlhšie vysvetľovanie. A týka sa všetkých VASP, Virtual Asset Service Providers, takže v princípe každý, kto poskytuje nejakú službu spojenú s virtuálnym aktívom. V oblasti Európskej únie de facto legislatíva Českej republiky spadá pod Európsku úniu. Tam máme veľmi známe nariadenie MiCA, ktoré by malo vstúpiť do platnosti v roku 2024. A už takým prehľadnejším spôsobom reguluje kryptoaktíva. Povedal by som, že určitým spôsobom tie kryptoaktíva, tým, jak sa to odvetvie rozrastá, tak začínajú byť ako akceptované inštitúcia vlády, proste berú ich existenciu na vedomie, lebo to musia robiť. Pre inštitucionálnu akceptáciu digitálnych aktív je podstatné, aby boli nejakým spôsobom zákonom regulované. Najhoršie ako inštitúcie majú veľmi malú chuť vstupovať do odvetvia, ktoré nie je nijak regulované, pretože neradi robia veci, ktoré nie sú presne podľa zákonov. V budúcnosti sa im to vždy môže vypomstiť, že regulátor povie, ako keď ste v takej nejakej shady zóne, ktorá nie je upravená zákonom, tak sa vám vždy môže stať, že v budúcnosti niekto príde a povie, že ste niečo urobili zle. Keď to máte dané zákonom proste a idete podľa zákona, tak je to pre nich jednoduchšie. Takže za mňa v prípade, že očakávame nejakú inštitucionálnu adopciu ako kryptomien a blockchainu, tak tie zákony musia vzniknúť. A je teraz otázka, aby sme dokázali povedzme pôsobiť tak, aby vznikli, aby boli nejaké príčetné. Aby to nebolo akože za zabitie celého toho odvetvia. K Mika se doufám, že ještě se dostaneme. Pokud budeme mít čas, tak bych se ještě doptala na konkrétní přístup tady. Co se týče dat, už jsme zmínili i částku, která je teď na transparentním účtu. Můžeme zmínit, kolik tokenů teď máme v oběhu? Zase je to vidno na tom grafe. Ano. V podstatě je to uvolňování tokenů do cirkulácie prebieha s určitým zpomalením, které
obvykle je dané procesom AML KYC, ktorý prebieha pri primárnom nákupe na našom webe. To znamená, že musíme v podstate overiť, či tomu klientovi vieme tie tokeny uvoľniť alebo nie. Já teď vám řeknu to číslo, prosím mě opravte, 28. října bylo 466 966. Může být, je to možný, ano. Tak se případně určitě podívejte i na web, kde to bude přehlednější k konkrétnímu datu. Chtěla bych se ještě dostat vlastně k tomu, co se dělo minulý týden. Kromě toho, že byl token listovan na dvou globálních burzách, jste si s týmem vybrali zajímavý event na globální prezentaci Superfranku. Byla to konference Blockchain Live Dubai, která vlastně je globální kryptokonference, globální možná i fórem, že už to přechází i to měřítko jenom konferenčního prostředí. Docela často na takových konferencích se objevují i zajímaví velký hráči. Je to i vlastně v případě této konference a možná se ještě doptám, proč jste se vybral právě Dubaj? Jste se vybrali s týmem právě Dubaj? Čo se týká toho prečo, tak bola to v danom čase, keď jsme projekt v podstatě spúšťali, jedna z najbližších jako významných konferencií celosvetovo. A čo sa týka tých významných hráčov, tak okrem samozrejme štandardných ako firemných stánkov, tak som tam zahliadol, objavila sa tam aj známa postava z kryptosveta Justin Sun. A nepochybne veľký propagátor kryptosveta a veľakrát vnímaný kontroverzne a jeho vnímanie je diametrálne odlišné, dajme tomu v Európe a v Amerike a v Ázii. Ako v Ázii je veľmi obdivovaný, každopádne ako veľmi známa postava. A je to teda teď majiteľ? Je to majiteľ burzy HTX, čo je bývalá Huobi, ktorú kúpil v podstate za miliardu dolarov tento rok na začiatku, alebo minulý rok, keď si dobre spomínam. Je to tvorca blockchainu a coinu Tron. A ten Justin Santek se tam jenom objevil, nebo měl jste možnost i se pobavit, nebo účastnit se prezentace? Velmi jsme se nestihali jako pobavit, každopádně mal nějakou prezentaci a objevil se párkrát na podívu. My jsme v podstatě tam stále komunikovali s lidmi, takže to bylo dost hektické. A jaký máte z toho pocit z té konference? Velmi dobrý. Co se týče ještě dalších praktických věcí okolo Superfranku, protože už se dostáváme do velké poloviny toho webináře, tak bych se chtěla zeptat na jednu poslední věc. My jsme mluvili docela hodně o švýcarském franku, ale ne až tak moc o konkrétním nákupu nemovitosti. Vím, že zatím stojí majitele Wooden Company, ale co můžeme říct teď o tom, jak to bude fungovat s nákupem a jaký plány na vývoj projektu globálně máte, jestli to bude jenom Česká republika, nebo jestli to bude Curych, jste zmiňoval taky další metropole. Ten proces nákupu těch nehnuteľností bude v podstatě prebiehať postupně. My plánujeme v prvých fázach držať z toho koša 50% v švajčiarskom franku a 50% v nehnuteľnostiach. A vzhľadom k tomu, že sme ten projekt tvorili spolu s majiteľmi Voodoo, tak využijeme know-how Voodoo v oblasti nehnuteľnosti, využijeme realitný fond Voodoo, ktorý v súčasnej dobe obsahuje nehnuteľnosti v objeme cez 1,1 miliardy eur. Nehnuteľnosti sa nachádzajú primárne teda v Prahe a v okolitých štátoch. V neskoršej fáze po akumulácii väčších čiastok plánujeme nehnuteľnosti nakupovať priamo, zasa pravdepodobne s využitím týmu realitného, ktorý má mnohoročné skúsenosti z Voodoo. A primárne sa budeme zameriavať na prémiové lokality v Európe, ako napríklad ten spomínaný Curych alebo Londýn.
A znamená to teda, že majitele Wooden Company, nebo vlastně Wooden Company, představitele Wooden Company budou zodpovídat za ten výběr té nemovitosti? Určitě rádi využijeme know-how, protože ten, těch týmů nie je veľa, jsou to poměrně unikátné týmy v rámci Evropy, jako musíte být velký hráč, abyste se vůbec k také ponuke dostali. Takže nie je to možné, že prídete z ulice a kúpite si nejakú prémiovú nehnuteľnosť, lebo sa s vami nikto nebude baviť. Ako tie jednania o predaji takýchto nehnuteľností obvykle trvajú dosť dlho a sú náročné aj finančne, aj časovo pre obe strany. To znamená, keď príde na trh niekto nový alebo neznámy, tak sa s ním nikto nebude baviť. Máte tam vysoké riziko, že spravíte due diligence a ten človek obchodne ukončí. Takže v tomto určitě rádi využijeme jako know-how. Já se teď podívám, jestli máme ještě čas na dotazy, nebo jestli přejdeme na dotazy konkrétně od posluchačů. Ještě bych se vás na něco zeptala, pokud máme čas, tak bych se dostala teda k poslední části tohoto webinaře. Víme, že máte velkou expertízu i v kryptosvětě obecně a to vydáváte i ve svém Crypto Digestu, který se každý může dočíst mimochodem i přímo na webu Superfranku. A je to i o tom, co se vlastně teď v kryptosvětě děje. A než se dostaneme ke konkrétní situaci v kryptu, bych se ještě chtěla zeptat na podobné projekty ve světě nebo vlastně v Evropě, kde by se spojovalo real estate a krypto. Jestli jste takový projekt měl někdy nebo viděl někdy a inspiroval jste se tím, anebo jestli můžeme říct, že Superfrank je něčím, co vlastně, čeho je ve světě, v kryptosvětě málo. Vo všeobecnosti ako takzvané frakčné vlastníctvo nehnuteľnosti je určitým spôsobom taký zlatý grál celého nehnuteľnostného biznisu, ktorý sa snaží premietnúť do krypta. A projektov tohto typu treba povedať, že veľmi malých, ako žiaden nedosiahol nejaký významný market, ak je na svete viac. O projekte typu spojenia nehnuteľnosti s určitým spôsobom bridgeom z fiatu a špeciálne zo švajčiarského franku neviem. Takže sme sa neinšpirovali, nejak sme na to prišli sami. A co se týče obecne tokenizace nemovitosti, znamená to, že tento projekt přinese nějakou přídanou hodnotu pro investory vlastně do nemovitosti nebo vlastníky nemovitosti? Co obecně si myslíte o tokenizaci nemovitosti? Nehnutelnosti vo všeobecnosti by to malo přinést přidanou hodnotu pre všetkých na trhu. Tokenizácia je uvádzaná ako príklad zjednodušenia a zrýchlenia investície do nehnuteľnosti s tým, že máte možnosť investovať aj menšie čiastky ako pri štandardných prípadoch. Takže to je toľko o tokenizácii vo všeobecnosti a dúfam, že to pomôže všetkým účastníkom. Takže to vlastne snižuje tú vstupní bariéru pro lidi, kteří by chtěli investovat do realitního trhu. Vo všeobecnosti tokenizácia, tak jako je popisovaná například aj v papieroch jako velkých auditních společností, tak by to mala dovolovat, ano. Já tady teď vidím dotaz, který docela souvisí s tady naším tématem. Co se stane se Superfrankem v případě, že poklesne cena nemovitosti? V prípade poklesu ceny nehnuteľnosti a v podstate pokiaľ v audite dôjde k tomu, že bude ten kôš podkladových aktív ocenený na nižšiu cenu, tak logicky ako klesne cena aj Superfranku. Ako. A když se využívá, vlastně teď do té doby, než se nakoupí první nemovitost přímo pod Superfrank, tak se budou využívat fondy Wooden Company. Budou se využívat celé fondy Wooden Company, teda celý ten statek, který je zatím. Vy jste zmiňoval, že jsou to 4,5 miliardy v majetku, nebo
jak to vlastně bude v praxi Wood, fungovat. Wood celkovo má 4,5 miliardy pod správu a 1,1 miliardy v nehnuteľnostných fondoch. Logicky, akože budeme využívať tú časť fondov podľa výšky investície, takže závisí to od tých podkladových aktív. A tá hodnota toho tokenu tak bude záviset jakožto na ceně nemovitosti, tak tež i na tom, jak je na tom švýcarský frank. Je to 50-50. Ano. Dobře. Tak já se ještě podívám, jestli máme nějaké dodatečné dotazy. Kdybyste měli nějaké dotazy, tak máme ještě 15 minut živého vysílání. Určitě se můžete doptat teď, anebo se můžete poslat i další dotazy přímo nám. Ponecháme i po skončení toho webináře e-mailovou adresu, kde se můžete doptat, anebo se můžete ptát přímo Igora přes sociální sítě. A mám ještě pár dotazů, která bych vám chtěla položit, než se vrhneme konkrétně už jenom na dotazy od posluchačů. Co se týče současného klima v kryptosvětě globálně, myslíte si, že bear market, který teď máme, může mít nějaký vliv na, nebo vlastně jaký bude mít vliv na vývoj superfranku? Vo většině případů, jako v krypte, jsou projekty stabilné, které vznikly v bear markete. Ako bear market má nějaké výhody a nevýhody. Z výhod, keď budujete projekt v bear markete, tak v bull markete, který přijde velmi rychlo, ho máte hotový. Ďalej dokážete postaviť tým z podstatne kvalitnejších ľudí a za nejaké stále príčetné náklady, pretože v bull markete proste tí ľudia na trhu nie sú, ak náhodou sú, tak ako majú úplne nezmyselné požiadavky. A to isté sa týka, dajme tomu, kooperácie s partnerami, ako typický príklad z bull marketu. V dávnejších dobách je, keď si Binance pýtalo za zalistovanie tokenu 400 bitcoinov. Vieme, koľko to stojí dať? Vieme, ale nemôžeme povedať. Ale historické story môžeme dávať. Každopádne v tejto, skrz túto metriku sa treba pozerať na budovanie projektov v bull markete celkovo. To znamená, všetko stojí úplne nezmyselne veľa. A tým pádom vy budujete projekt, ktorého ekonomika proste nedáva zmysel. A je to väčšina potom tých projektov, kde tie tokeny majú naozaj nezmyselnú valuáciu a neskôr sa na nich typicky úplne zabudne. Alebo proste ten projekt sa rozpadne, zmizne, nefunguje. Pre tých, ktorí sú v krypte dlhšie, možno by som pripomenul projekt EOS, čo mal byť Ether Killer. To bolo nazývané, ako vybralo sa v rámci ICO, ako myslím, že cez 2 miliardy dolárov. A dneska, keď si pozriete vývoj ceny toho tokenu a čo sa deje, respektíve čo sa vôbec nedeje, tak to dopadajú projekty, ktoré začínajú v bull marketoch obvykle. Veľkou nevýhodou bear marketu je to, že nie sú dostupné investície, nie sú ľahko dostupné investície. Čiže projekt, ktorý je zainvestovaný, nemá problém, funguje, ale projekty, ktoré sa snažia si získať investorov, tak majú problémy so získaním investorov. Čiže to je v princípe rozdiel budovania projektov v bear markete a bull markete. To je najväčším problémem, by mohlo byť ten pomalejší vývoj projektu. Určite, ako v bear markete, tie projekty ako nevystrelia tak raketovo, ale zase je to o tom, že keď ten bull market začne rýchlo, aj de facto je rýchly, ako väčšinou sú to také tie spajky, a pokiaľ začnete budovať, tak nestihnete vybudovať nič. Ako môžete predávať niekomu nejaké myšlienky, nápady, ale nepredávate reálny produkt. Pokiaľ v bear markete na to máte čas, ako vybudujete vec, ktorá de facto s nastupujúcim bull marketom, ako sa rýchlo raketovo vystrelí. Takže teď je vlastne pro väčšinu projektu, akožto i pro superfranky, čas na pomalý, ale stabilný růst nebo vývoj. Ano, určitě ano. A co se týče toho bear nebo bull marketu, víme, kdy bull přijde? Máme nějaký trendy? Tak jako keby jsme... Typický dotaz. To je úplně typický dotaz, který každý jako naozaj hardcore krypťák, který jsou zameraný na technologii a typicky jako hardcore krypťák, vám povie, že cena Bitcoinu ho prostě vůbec nezaujíma. Zase keď prídete někde na prednášku a spýtate sa, že
kto by chcel vedieť, aká bude cena Bitcoinu za týždeň, tak sa prihlási každý a keď sa spýtate, kto by chcel vedieť, aké sú možnosti vývoja a škálovania blockchainu pod Bitcoinom, tak sa neprihlási nikto, alebo skoro nikto, keď máte trochu šťastie. Takže je to typická otázka. Na druhej strane, ako treba povedať teraz zariem medzi hardcore krypťakom, že pokiaľ by neboli tie hypy, tak tá adopcia Bitcoinu je proste niekde úplne inde a dopadli by sme možno ako projekty, o ktorých už dneska nikto nevie. Hej, typicky spomeniem eCash, ktorý sa proste neadoptoval medzi general public, pretože nikto o ňom nevedel. Technologicky super, ale proste nikto si ho nechcel kupovať. Takže chápem, že ten grid určitým spôsobom nás poháňa dopredu. Určite nevieme, kedy bude bull market, lebo keby sme vedeli, tak ja neviem, hádam, by sme ani nič nerobili po niektorí možno, že každý by len čakal, že kedy to nakúpiť a kedy predať. Určité náznaky teraz s rastom ceny smerom k hranici 35 tisíc sú. Stúpa dominancia Bitcoinu, sme momentálne niekde pod 54%, čo je ako štandardom. Väčšinou to funguje tak, že v rámci toho bear marketu ten Bitcoin tak troška odkrví tie altcoiny, ako on vždycky klesne, altcoiny klesnú viac, on potom stúpne, altcoiny stúpnu menej a to ako vidíme. Na druhej strane, ja som viackrát spomínal vo viacerých videách, píšem to aj v newsletteri, že ten celkový ako market cap tých kryptomien je veľmi nízky a cena typicky Bitcoinu ako takého indikátora celého toho marketu je silne manipulovaná rôznymi entitami akože v pozadí. Momentálne objem obchodov na centralizovaných burzách sa výrazne znižuje, akože u niektorých burza je 80%. A vyzerá to z on-chain dát, že likviditu v rámci hlavných centralizovaných burz poskytuje jedna entita, ktorá tým pádom dokáže ako efektívne manipulovať cenou. Momentálne, keď sa zanoríte troška deep do community, tak napríklad vieme, že Velryba má veľkú pozíciu 7000 bitcoinov na Bitfinexe, ktorá je v strate a ktorú funduje už niekoľko mesiacov a existuje pomerne opodstatnený predpoklad, že potrebuje len vyhypovať cenu na úroveň okolo 35 tisíc, kde to predá s nulou, aby nedopadla so stratou a následne ten trh spadne. Takže toto by bol scénar, ktorý by nasvedčoval bear marketu. Na druhej strane je tu ako taký mediálne poháňaný hype okolo spotových ETF-iek v USA, kde už sme si zažili, že Cointelegraph vydal ako fejkovú správu o schválení spotových ETF-iek a Bitcoin zareagoval rastom o $3000 v priebehu pár minút de facto. Takže môže sa stať, že SEC schválí ako spotové ETF-ka a uvidíme, čo by to spravilo s trhom. Zasa na opačnej strane videli sme v 2017 schválenie futures ETF, kde všetci čakali, že vystrelíme z 20 na 50 tisíc a spôsobilo to pád trhu postupne až na 3 tisíc za Bitcoin. Takže keby sme vedeli, tak ako naozaj nikto nemusí nič robiť a keďže nevieme, tak môžeme povedať, že buď to pôjde hore, dole alebo do strany. No, a proto sa o tom bavíme, tak máme čas o tom bavit. Jasne. Tak ideme sa podívať, máme posledních 5 minút, tak poďme sa teda podívať na dotazy, ktoré máme posluchačů. První praktický, kde sa dá Superfrank koupiť, tak predpokladám dve burzy, B2B. Je to burza v podstate najjednoduchšie ísť na našu stránku a pozrieť si. Vždy je tam aktualizovaný zoznam. Vo všeobecnosti sa dá kúpiť buď priamo na našej stránke, ako v rámci primárnej emisie. Ďalej je to burza Coinsbit, burza P2B, to znamená P2P, B2B, zložitejšie, ale preklik je priamo zo stránky a dá sa nakúpiť aj na decentralizovaných rôznych projektoch, typicky spomeniem Uniswap. A je to vlastne jedno? Je to rovnaký superfrank všade, ako dá sa skontrolovať podľa smart kontraktu. Další dotaz, existují nejaké plány pro začlenění superfranku do běžných finančních transakcí nebo pro vytvoření platebního ekosystému? Určite áno a už na tom
pracujeme. Ja veľmi nerad rozprávam o veciach, ktoré nie sú hotové, ale áno, ako už sme v kontakte s viacerými aj poskytovateľmi, aj entitami, ktoré o to majú záujem. A záleží to vlastne i na tom vývoji projektu, predpokladám, že nemôžu říct ani časové měřítko, kdybyste to vôbec neviem. Mm-hmm. Je to závisí na dohode ako s tým poskytovateľom určite. Jasný. Další dotaz. Myslíte si, že digitální měny centrálních bank ovlivní budoucnost kryptoměna? Pokud ano, tak jak? Toto je otázka na strašně dlho. Ako o mně je známe, že jsem velkým odporcom jako CBDC. Myslím si, že ľudia a špeciálne verejnosť si neuvedomuje, ako zle môžu tie CBDC dopadnúť, pretože nemá dostatok informácií, už existujú krajiny, kde to CBDC je o mnoho ďalej v zavádzaní ako my a naozaj tam nechcete byť. Mm-hmm. Takže CBDC je na strašne dlho a ja som veľkým odporcom na rovinu. Tak možná môžeme vás poprosiť pak to vyvinúť v nejakém Crypto Digestu toto téma. Je to fakt na dlho, skôr to zvyknem rozoberať v rozhovoroch na investičnom webe s Petrom Novotným, ako sem tam sa o tom rozprávame. Pokiaľ by bol záujem, možno skúste sa ozvať na investičný web, že by bol záujem a Peter nepochybne, ako môžeme tomu venovať niektoré video. Je to ako asi na dlhšie. Je to veľmi komplexná problém. A teď víme, že sa i nejaký rozhovor točil prednedávnem. Áno, mal by byť nový rozhovor, ale nevenovali sme sa CBDC. Tá problematika CBDC je naozaj veľmi obsiahlá, ľudia o tom majú naozaj málo informácií, deje sa toho veľmi veľa a bohužiaľ aj v rámci Európskej únie tie projekty sa posúvajú dopredu, chvála Bohu majú veľakrát technické problémy a chvála Bohu existujú krajiny, kde tie projekty typicky museli byť ukončené nútene. Typicky naposledy Nigéria, ktorá bola veľmi ďaleko, bol to taký skúšobný poligón CBDC. Ale naozaj je to na dlho. Ja za mňa, keď sa opýtate na technické veci, tak ako môžem o tom rozprávať dlho, takže nezmestíme sa do toho času. Máme ešte poslední asi dva dotazy. Ja to prečtu, ale řeknu zase disclaimer. Dobrý den, jakou radu byste dal někomu, kdo zvažuje, že by poprvé investoval do kryptoměn a proč by si měl vybrat právě Superfrank? Tak nebudeme asi i radit, jak jsme říkali. Moje základná rada je vždycky, jako urobte si, hovoríme tomu po anglicky, DYOR, do your own research, to znamená vždycky je dobré spravit si prieskum to pozadia toho projektu, ako kto na projekte pracuje a nakoľko je transparentný, koľko je minci v obehu, či tí ľudia v minulosti mali nejaké niekde problémy, či ten projekt dáva zmysel z pohľadu tzv. Ekonomiky toho tokenu, čiže tej tokenomiky, či vôbec dáva zmysel, lebo ako bolo x projektov, typicky som upozorňoval na projekt Celsius, už hádam rok predtým, ako skrachoval, že proste ten projekt z pohľadu tokenomiky nedáva zmysel. Čiže vy nemôžete investovať do projektu, kde je vám niečo sľubované, čo reálne nie je možné dosiahnuť. A určite je lepšie nehnať sa za extra veľkými ziskami, pretože obvykle a špeciálne v kryptosvete sú spojené s obrovským rizikom, by som povedal, skoro 100%. Jasný. A jenom se teď podívám, jestli máme na dalších platformách nějaké dotazy. Jelikož nám zbývá poslední minuta, tak se ještě někdo ptá, na stránkoch máte airdrop, kdy startuje, jestli už startoval? Airdrop jsme odstartovali v spojení s oznámením projektu na konferenci v Dubaji a jeho podmínky jsou na stránkách, přesně. Takže. Děkujeme. Kdybyste měla jakýkoliv další dotazy, tak všechny uvítáme a buď už to tady v komentářích pod tímto živým vysíláním, které určitě uložíme a budete se moct ještě doptat, taky zveřejníme všechny profily Igora Powera na sociálních sítích. Mluvili jsme dneska o Superfranku, který je projektem Igora Powera a majitelů Wood & Company, což je digitální token 100% krytý švýcarský frank
a prémiovými nemovitostmi. Dal by se koupit na B2B, CoinsBit přímo na webu superfrank.io a taky se dozvíte i více informace na tomto webu produktu. Moc vám děkuju. Děkujem pěkně. Mějte se krásně. Pěkný den.